eleison. Kyrie eleison. Svätá Mária, Matka Božia, Svätý Michal, Svätí Boží anjeli, Svätý Ján Krstiteľ, Svätý Jozef, Svätý Peter a Pavol, Svätý Ondrej, Svätý Ján, Svätá Mária Magdaléna, Svätý Štefán, Svätý Ignác Antiochísky, Svätý Vavrinec, Svätý Gaudencius, Svätý Vincent, Svätý Vojtech, Svätý Emerám, Svätý Ján Nepomucký, Svätá Perpetua a Felicita, Svätá Agnesa, Svätí košickí mučeníci, Svätý Gregor, Svätý Augustín, Svätý Atanás, Svätý Bazil, Svätý Martin, Svätý Benedikt, Svätý Cyril a Metod, Svätý Gorazd, Svätý Andrej Svorad a Beňadik, Svätý Štefán Uhorský, Svätý Imrich, Svätý Ladislav, Svätý Bystrík, Svätý Mikuláš, Svätý František a Dominik, Svätý Tomáš Akvinský, Svätý František Saverský, Svätý Páter Pio, Svätý Leopold Mandič, Svätý Ján Mária Vianney, Svätá Katarína Sienská,
Svätá Terézia Avilská, Svätý Ján 23., Svätý Ján Pavol II., Svätý Šarbel, blahoslavená Zdenka Šelingová, blahoslavená Anna Kolesárová, blahoslavený Titus Zeman, všetci Boží svätí a sväté, buď nám milostivý, od všetkého zla, od každého hriechu, od večnej smrti, pre Tvoje vtelenie, pre Tvoju smrť a Tvoje zmrtvých vstanie, pre zoslanie Ducha Svätého, my hriešníci, spravuj a zachovaj svoju svätú cirkev, zachovaj vo svätej horlivosti svätého Otca a všetkých zasvetených Tvojej službe. Daruj všetkým národom pokoj a pravú svornosť. Posilni a zachovaj nás v Tvojej svätej službe. Požehnaj týchto vyvolencov. Požehnaj a posväť týchto vyvolencov. Požehnaj, posväť a zasväť týchto vyvolencov. Ježišu, Syn živého Boha, Kriste, uslíš nás. Kriste, vyslíš nás.